Telka strýka Baltazára, kúzelný svet sa otvára. Vyčaruj nám v tejto chvíli pre macka, čo sa vždy mýli, zimný rozprávkový svet. Wow! Tak, deti smartfónové, k tomuto kúzlu budeme potrebovať sódu bikarbónu. Mamička vám poradí, nasypeme ju do taniera. Potom budete potrebovať soľ, obyčajnú kuchynskú soľ. Ja dávam 2 lyžice, takto. A pridávam aj mydlo, ktoré používame na ruky, takisto 2 lyžičky. A trošičku vody. Najskôr si premiešame celú túto zmes, aby nám vznikla krásna snehová guľa, z ktorej budeme robiť snehuliačíka. Takže stále premiešavame, dokiaľ táto zmes nebude hustá. Ak by sa vám zdala príliš hustá, tak dáme len trošičku vody, tak to už budete vidieť, že či sa dá tvarovať z tejto zmesi guľa. Tak. Pripravení, ideme to vyskúšať a ja túto zmes budem tvarovať rukami. Tak, keďže snehuliačika zo snehu vždy robíme rukami, tak takto si chytíme hmotu a pekne v ručkách ju do tvaru guličky vytvarujeme. Hotovo, kamaráti! Áno, máme to, kamaráti, všetko hotové a teraz si pripravíme nášho malého snehuliačika. Na spodok dáme najväčšiu guľu, do stredu ešte jednu a túto tretiu dáme navrch. Snehuliačik zvykne mať čo popletko? Hrniec na hlave. Správne, hrniec dáme mu na hlavičku. Minule si vravel, že dajme snehuliačikovi aj mrkvičku, tak mám takúto maličkú mrkvičku, ktorú som si pripravil z oranžovej pásky. Tak, mám prichystané aj vetvičky, ktoré by mohli byť ruky. Takže, jedna ručka, druhá ručka, perfektné. A ešte by to chcelo snehuliačikovi vytvoriť aj očička. Takže jedno očko, ajajaj, mrkvička spadla, nevadí, dáme petržléník, tak a druhé očko.